Dobré ráno YouTube. Máme tu ďalší krásny deň, opäť ďalšia slnečná nedeľa. Vždy nám to takto pekne vychádza zatiaľ, takže je to cool. A dúfam, že ma je dobre počuť. Jete tu nejakí motorkári a momentálne som na prechádzke. Takto na takej kľudnej polnej cestičke. Teraz som trošku tieni, ale čo je dôležité, máme tu ďalší diel z tejto objemovej prípravy a ako vidíte, som na prechádzke, čiže to znamená len jedno, dnes sa cvičia nohy. Takže tešíme sa na to. Dáme si takú menšiu rekapituláciu pri raňajkách, čo sa zmenilo, čo sa pohlo a tak ďalej a tak ďalej. Ja si tu zatiaľ dokračam mojich 45 minút ranných, nejaké cca 3,5 km a potom pôjdeme na to. Dnešným super doplnkom, ktorý si prejdeme v tomto videu, bude kurkumín. A možno to niektorí z vás poznáte, je to celkom známe v poslednej dobe. Dosť často to vydávam aj v suplementačných plánoch. Ale skrátke, má to vlastne silný protizápalový účinok. Čiže bojuje proti stuhnutým svalom, bolesti kĺbov, takisto znižuje oxidačný stres. Má aj nejaké benefity na zažívací trakt. Ale čo je dôležité, keď by ste sa náhodou rozhodli si ho kúpiť, nekupujte si kurkumín samotný, ale dajte si pozor na to, aby obsahoval aj zložku, ktorá sa volá piperín. Hej, čiže je to extrakt z čierneho koreňa, spolu sú synergické a tento piperín zvyšuje biologickú dostupnosť kurkumínu. Takže nutričné okienko za nami, niečo sme sa naučili. Ja tu mám rozbehnutý meal prep. Máme tu pekne nachystané raňajky, tak poďme za chvíľu natrčiť do hlavy. Mám tu nachystanú predtréningovú kašu, tá je dneska takto go to, pretože raňajky zjem ešte doma a potom idem do posilky. Dneska trošku skôr, lebo mám ešte niečo na práci. No a v podstate sa nič nezmenilo v tej strave. Všetko je také rovnaké ako posledný týždeň, nič sme nezvyšovali. Jediné, o čo som poprosil kouča, je, aby mi zdvihol cyklický dextrín na tréning nôh, pretože v týchto horúčavách a v tom náročnom tréningu som mal pocit, že už v polovici ma vypne. Takže to sme trošku pridali, uvidíme, ako sa to bude dnes správať. Čiže raňajky, kaša. Kašu som dneska zvolil úplne takúto natural kašu. 4 € za kilo, takže dneska to nebude JP. Treba si občas pripomenúť, odkiaľ pochádzame, na čom sme začínali. Takže dneska len takáto oldschoolová klasika, do toho proťačík 50 gramov ako vždy. Mám tu nachystané aj doplnky okolo tréningu, čiže potréningové jedlo, takto pekne nachystané, pretože sme vždy ready. A intra-workout. Na nohy si zvyknem dávať takto až 2 litre vody, pretože úplne na pohodu to stiahnem. A mám tam vlastne tých 50 g cyklického dextrínu, 10 g kreatín, 15 g EAčka, sol. Takže uvidíme, ako to dnes bude písať. No, to by malo byť všetko do tohto vstupu. Ja si ešte dochystám nejaké veci, postarám prádlo, ktoré je za mnou a ktoré tam zavadzajú už asi 3 dní. A poďme cvičiť.
keby sa niekomu zdalo, že už som trošku rozbitý, je to preto, že som top set zabudol natočiť. Takže ideme druhý set. Prvý bol celkom úspešný. Váha ostáva, keďže sa mi podarilo hitnúť 12 opakovaní. Takže ostávame na tomto a uvidíme, čo to dá. No, šlo to lepšie, než som myslel. Na to, že som nehal váhu, tak sa to podarilo celkom dobre udržať. Čo sa týka rozsah tých opakovaní pri tých nohách, hlavne pri predkoch, vždy volím skôr väčší rozsah opakovaní. Dá sa povedať, že pod 9 opakovaní ani top sety nechodím na tie predky. Myslím si, že o mnoho viacej im sedia vyššie počty opakovaní. Už sa stotožňujem napríklad s Danom Švachom. Ten to tiež spomínal v tom brievsku. Takže radšej menšia váha, maximálny rozsah pohybu. Dobre, ďalší si poradím. Ideme hackeny. Zvykol som robiť ten pendulum, ale keďže už sme vo vieme a ten pendulum je predsa len taká ľahšia cesta, tak si to nebudeme zľahšovať a ideme poriadne bomby. Som myslel, že mi aspoň pomôžeš.
Dobre, top set done. Teda iba ľavá strana, keďže vždycky začínam tou slabšou stranou. Vybuchám ako prvú, tam mi potom udáva smer na tú druhú sériu s druhou nohou. Mám tu dneska všetko MTS-kové predkopy, keďže v tom druhom tréningu nôh mám obojnožné, klasické, tak to robím na striačku, aby som to prišiel aj obojnožne a jednonožne, celkom mi to sedí. No, musím sa trošku skonsolidovať. Máme za sebou Rumunii, pekne až na podlahu, ako vždy. Postupne pridávať váhu. Ďalšie si k poradí sú MTS-kové zákopy. Stojí, púšťam to pekne až dolu, tam to položím, kratučka stopka, mierne explozívne hore, do maximálneho rozsahu, veľa kontrakcia a pomaly dolu.
Dobre, ideme ďalej. Hip thrusty, hotové. Ako ste mohli vidieť, váha adekvátna technike, čiže nie je dôležité za každú cenu zase zdvíhať váhu, ale dokáže to aj pekne podržať tie kontrakcie hore. Potom naozaj pracuje zadok a nie sprehľovače. No, na programe máme abduktory. Používam aj tieto penové bloky, pretože si myslím, že mám celkom dobrý osah pohybu a bez nich mi to už nič nerobí, čiže si to takto trošku znáročním. Jimpin ten musí byť ako správny broccoli head. No ne, pomenem to. Bystrému očku určite neušlo to, že som mal tu chodidlo zo spodu pod to stupačkou, nie na nej. Robím to práve kvôli tomu, aby som zbytočne do toho nerobil pohyb chodidlom. Keď už nevládzem, tak sa to nesnažím dotlačať chodidlom, ale len tým vnútorným stehnom. Takže taký malý trik. Skúste, nebude vám stačiť aj menšia váha. OK, posledný cvik na nohy, dneska, respektíve na lítka. Končíme to pekne lítkami. Aj keď, že by sa nejako hýbali, sa povedať nedá. Nevadí. Máme hotovo abdukciu, ideme do finále, takže to dobucháme lítkami.
OK, top set dám. Ešte back off. Uberieme trošku váhu. Dáme preč ten chimpin. Ten litkám, snažím sa to vždycky do plného rozsahu. Robím takú mikrostopku dolu v tom natiahnutí a to isté aj hore v tej kontrakcii. Nech mi stačí aj menšia váha.